Blbeček. Blbeček pri práci. Tak mama mu volala. Tak on, nie, včera, hej, že volala on mame. A reval jej, že jak som sa s ním rozprávala. Čiže som sa s ním rozišla a dneska príde k nám. Ja zbieral ve musí. Na to budú to, nie? Jo, páči vyrúča. Si zavolám, tu kiem domov. Vy ga načo? Nechceš byť so mne? Á, ty chceš, nie? Nechceš. Dobre. Ty si treš v ruky, jak píš a roš mimo chlopovi. Daj mu do nich chuj, ten mu prestaňu. Ten Matejov pohľad. Ale ve kľukách mu, nie toto. Ja na mamu. Ľapneme si. Daleko si. Všetké vyrúcaj chuju. Môžeš berať ich kolo toho tam. Jak to je, že taká je chopatá? No.